Jód a jódový deficit. Čo všetko má za následok nedostatok jódu v tele človeka a prečo sme na tom na Slovensku a v Čechách pomerne zle? Tak aj na tieto témy sa budem dnes rozprávať s mojím hosťom. A je to žena, ktorá si prešla depresiami, ťažším životným obdobím, dokonca sa jej nechcelo žiť. Až raz. Aj o tom sa budem rozprávať s mojím hosťom a som rada, že som mohla prísť za ňou a mojím hosťom je Žanet Kečkemetiová. Žanet, vitajte. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a veľmi sa teším, že môžem o tomto mojom probléme porozprávať, aby sa o tom dozvedelo čo najviac ľudí a aby vedeli, že dá sa z toho ísť von. Začneme, odkiaľ vy chcete, ako je vám milé. Čiže buď od toho jodového deficitu, alebo od toho vášho príbehu, že ako sa to vlastne v tom vašom živote odvíjalo. Ja veľmi rada začínam práve tým príbehom kvôli tomu, lebo on nadväzuje vlastne na to, čo vlastne všetko spôsobuje nedostatok jodu. A ja som ešte ako mala, už vlastne mala problémy s tým jodom a to som vôbec ešte netušila. Už ako dieťa som bola vrcholová športovkyňa a tým, že som mala veľký výdaj fyzicky, tak som vlastne mala aj veľký výdaj tohoto jodu, ale napriek tomu nikto to nevedel a ja som bývala veľmi často unavená už ako dieťa. Potom, keď som začala študovať, napríklad na strednej škole, na gymnáziu, ja som sa vôbec nevedela sústrediť, absolútne som sa nevedela učiť a to takisto má veľký vplyv, nedostatok jodu. A musím pripomenúť, že ja som žila v Žiline a to je zase ďalšia vec, ktorá sa týka vlastne nedostatku jodu, čo ďalej vysvetlím. A ono sa to takto vlieklo pomaličky mi bolo horšie a horšie a nevedela som stále, čo mi je. Potom som porodila prvé dieťa. A už som zase pociťovala veľkú únavu, ale ešte stále to bolo také, že v norme, že dalo sa to vydržať. Ale potom, keď som porodila po 10 rokoch druhé dieťa, tak to už bol extrém a tam vlastne na mňa prišli všetky tieto problémy, ktoré viedli k tomu, že ja som začala hľadať pomoc, pretože to bolo už extrémne, že ja v podstate, keď som sa ráno zobudila, už som bola v stave úplne, že som mala totálne depresie, mala som ako nechuť úplne žiť. V podstate ráno, keď sa zobudila, nemala som náladu na nič a mala som malé dieťa, o ktoré sa bolo treba postarať a ja som nebola schopná. Čiže ja som len tak levitovala v tom živote a fakt som netušila, že čo mi je. Takže na toto ja veľmi rada upozorňujem tie ženy, pretože ja sa s tým teraz stále stretávam u tých žien, že presne toto isté mi opisujú a majú tento istý pocit. A preto ja im chcem veľmi doporučiť tieto veci, aby si začali študovať a vedeli, že dá sa tomu pomôcť, že to je vlastne veľakrát práve nedostatkom jodu v tele u žien. Na úvod sme si teda povedali niečo o tom deficite jódu, ale mňa tam zaujala tá žilina. Nemôžem si pomôcť, ale to asi nebude nejaká podstata. Je to dosť veľká podstata, pretože vlastne nedostatok jódu je veľký celosvetový problém. A je to vlastne v tom, že jód nie je rozložený všade rovnako. Hlavne napríklad pri riekach je ho veľmi málo, potom je ho málo hlavne v horských oblastiach a to sa týka vlastne tej žiliny. Na Slovensku je veľký deficit jódu v 3 oblastiach, ten najväčší, a to je stredné Rudohorie, potom tam je severozápad Slovenska a ešte Žitný ostrov. A ono by sa to zdalo také, že Žitný ostrov to je dole vlastne, je tam rieka, ale práve tie rieky zmývajú ten jód, keď sa vylievajú, tak oni zmývajú ten jód z tej pôdy a preto tam nie je. A vlastne, keď je nedostatok jódu, ako prvé vzniká struma. A struma je latinský názov od rieky Struma v Grécku, kde bol deficit jodu a samozrejme mali veľké hrvole, po slovensky sa povie struma hrvoľ. A ono vlastne, preto sa nazval teraz tým názvom struma. To je ako prvý príznak vlastne nedostatku jódu. Takže preto som hovorila, že už teraz viem, prečo mňa to postihlo, lebo som žila v horskej oblasti, vlastne tam sú samé hory okolo a tam je veľký nedostatok jódu.
Takže to bolo na to, že prečo som povedala, že Žilina. A vy ste teda spomínali teda na úvod toho vášho príbehu, že mali ste deti, druhé dieťa a potom druhom dieťati teda sa dostavili nejaké depresie. Kedysi za našich mladých čias sa vlastne o tom nejak otvorene nerozprávalo, vlastne to ani nemohlo existovať, pretože keď prišla domov žena z pôrodnice s dieťaťom, jej povinnosť predsa bolo byť šťastná, však porodila dieťa, nie? Tak vlastne nikto o tom ani nerozprával, že takéto niečo sa môže človeku stať. Povedzte trošičku viacej, aby si to ženy vedeli uvedomiť, ale nielen ženy, ale aj partneri, že čo sa v podstate u vás presne dialo a aké boli nejaké také že hraničné situácie v niektorých tých dňoch. Áno, toto bolo, presne ste to opísala, že takto som prežívala dni a môj muž ešte k tomu robil vtedy v zahraničí, čiže ja som bola sama celý týždeň s tým dieťaťom a ja keď som sa ráno zobudila, ja som nevládala, fakt som musela silou mocou stať z tej postele, aby som vôbec niečo urobila a teda dieťa plakalo, potrebovalo prebaliť, potrebovalo nakojiť, potrebovalo všetky tieto veci a ja som sa musela úplne nútiť, aby som niečo dokázala. A vôbec som nebola vnútri šťastná. Viete, to šťastie také vnútorné, že tešíte sa na to bábatko. Ja som vlastne vtedy sa tešila na bábatko. Tešila som sa, že sme nový dom mali. My sme vlastne mali všetko a ja som vôbec nebola šťastná. Ja som prišla domov a ja som nechápala, že kde je to šťastie, ktoré ja som si vysnívala ako tehotná. Že kde to je a vlastne potom som cítila už aj fyzické prejavy. Okrem toho, že som mala takéto úplné depresie celý deň a to začalo ráno a končilo večer a tešila som sa, kedy si lahnem do postele a budem spať. A potom už začali aj také fyzické, že napríklad ja som bola vždy štíhla, lebo som veľa športovala, bola som vrcholová športovkyňa, tak začala som veľmi priberať. To bolo také nezvyčajné pre mňa. Hej, mala som fakt veľké výkyvy. Potom vlasy, ja som mala vždy krásne vlasy, mne všetci obdivovali vlasy a mne začali hromadne padať. Všade boli moje vlasy, takže to bol ďalší šok pre mňa ako pre ženu. A potom napríklad aj tú pokožku som mala úplne inú. Všetko sa mi zmenilo k oveľa horšiemu. A tak som začala rozmýšľať, že čo s tým, že fakt som bola zúfala. A presne, ak vy hovoríte, ja som sa samozrejme hľadala pomoc najprv u kamarátok, u rodiny rôzne a všetci mi povedali, neboj sa, to vydržíš, to je po porodne, to je normálne, ty proste to dáš, to sa ti zmení a tak ďalej. No ale situácia sa vôbec nezmenila, práve naopak, začala stále, vlastne vrcholila, bola horšia a horšia. Takže ja už som začala byť fakt zúfalá a začala som rozmýšľať, už aj také stavy som mala, že proste tu nebudem, že jednoducho asi si niečo urobím a že proste to takto nechám. To boli fakt už také stavy, ma to dohnalo do tohoto a ja si pamätám presne jeden deň, kedy už som bola v stave, že neviem, čo urobím a ja som si sadla pred dom a ja som začala prosiť Pána Boha alebo toho, kto je tam hore, mne to, ako viete, v tej situácii hľadáte proste pomoc niekoho. Tak ja som hovorila, Pane Bože, ak si tam hore, prosím ťa, pomôž mi, zošli mi niekoho, urob niečo, alebo ja sa zabijem, lebo jednoducho toto ja nedám. Toto sú stavy, ktoré fakt prežívate. A neviete si vysvetliť prečo, lebo ja som bola aktívna predtým, hovorím, vrcholová športovkyňa. Všetko ste mali. Všetko som mala, vtedy som mala všetko. Muža, deti. Auto, šťastná som mohla byť a absolútne ma nič nebavilo, bola som v takomto štádiu. A vlastne cestou ste zistili, že to bol ten nedostatok jódu, či štítna žľaza, či čo všetko sa vlastne v tomto príbehu odohralo a prišiel? Boh zoslal niekoho? No, tá sranda bola, že fakt ma vyslyšal, neviem kto tam bol, ale niekto ma počul. A mne sa stala taká situácia, ja som začala samozrejme hľadať a v prvom rade som išla lekárovi, lebo viete, vtedy to bolo úplne, že prvoradé bežné, vtedy tak aj teraz je to, áno, ale už teraz ľudia troška inak k tomu pristupujú, už sa snažia aj inak sa liečiť, ale vtedy bola proste tá situácia, že fakt sme chodili, len verili sme na 100% lekárom a išli sme tam a ja som išla tiež a mala som šťastie, musím povedať, na lekára, ktorý
ma dobre vyšetril. To je veľký zázrak, že nie je to tak, bohužiaľ, stretávam sa s tým často, že tí lekári neučia tú správnu diagnózu, ale on podľa tých mojich, vlastne čo som mu ja všetko povedala a urobil krvné testy. A v krvných testoch vlastne vám krásne sa ukáže v krvi, keď je zvýšené TSH, na to často aj upozorňujem, keď sa vám zvýši TSH, tak on vie, že je to vlastne hypotyreóza. Je to znížená funkcia štítnej žľazy. Znížená. Znížená je. Keď je zvýšené TSH, to je hormón hypofýzy v hlave, tak vtedy je vlastne znížená funkcia, že vaše hormóny nevyrábajú, štítna žľaza nevyrába dostatok hormónov a preto ona nevie zabezpečiť vlastne všetky tie metabolické pochody v tele, ktoré sa vám majú správne diať. A preto aj nastáva to spomalenie toho metabolizmu a žena začne príberať, začnú sa aj diať tieto všetky veci, ktoré som vymenovala. Je to dôsledkom nedostatočnej funkcie štítnej žľazy. A nedostatočná funkcia štítnej žľazy vyplýva z nedostatku jódu, lebo jód je ten hlavný prvok, ktorý má zabezpečiť výrobu tých hormónov štítnej žľazy. Takže preto je to takto pospájané s tým jódom. Tak si dám pohár slanej vody a mám jód, nie? No, to by bolo veľmi jednoduché a bolo by to super, keby to takto fungovalo. Ale za tým je teda skutočne ten výskum profesorov 40-ročný, pretože u nás je stále obrovský deficit jódu napriek tomu, že sa snažili už v 50. rokoch vyriešiť tento jódový deficit na Slovensku. Bol doktor Podoba, ktorý aspoň zabezpečil toľko, že začalo sa jodidovať soľ a vlastne tie najhoršie ochorenia, ktoré vznikajú z toho, to, čo je napríklad po porode kretenizmus, čo je úplne akože najhoršia diagnóza, ktorú si vieme aj my predstaviť ako matky, lebo je to nielen ako psychicky veľmi náročné, ale aj ekonomicky. Všetko tam vlastne máte celý život vlastne veľmi náročný s takýmto dieťaťom. Tak on dokázal vlastne tou jodidovanou solou aspoň zachrániť toto, hej, že sa začalo menej detí rodiť s tým kretenizmom. Ale to bolo asi všetko, pretože tá jodidovaná soľ, tam sa nachádza vlastne jodid draselný a to je anorganický jód. A to je veľký rozdiel medzi tým, čo dokázal profesor urobiť vo svojom výskume a dokázal organické formy jódu naviazať. Tak pri tomto anorganickom jóde sa veľmi málo dostane do tela. A to už je prvá cesta, keď stojí soľ napríklad niekde, ona stojí vždycky niekde na sklade, tak ten jód sa vlastne odtiaľ vyprchá. To je jedna vec. Druhá vec, že napríklad ten jód ako anorganický si tá štítna žľaza nevie hneď zobrať do tela, ale musí ho premieňať. A to je zase ďalší proces, pri ktorom sa stráca ten jód. Takže vlastne, prepáčte, len malá vsúka do toho, že na alebo proti tomu kretenizmu postačujúce, pán Boh zaplať, ale tam to aj končí. Presne. A ešte ďalej, lebo oni robili veľa výskumov, profesor, a tam bolo ešte napríklad, že ten jód anorganický, keď chcete ozaj zabezpečiť toho človeka, tak musí sa dávať pravidelne každý deň a veľké dávky. A ako už vieme, soľ sa teraz málo solí, pretože zase spôsobuje hypertenziu, rôzne ochorenia, ktoré zase lekári nedoporučujú veľa soliť. Hej, že stále je tam veľa proti toho, aby sa zabezpečil dostatok toho jódu do tela. Na niečo si pomôžeme a niekde inde nám to ubliží, ale vy ste niekoľkokrát povedali profesor, ale to diváci vlastne nevedia, že aký profesor to bol alebo je. A než sa teda dostaneme k profesorovi Turianicovi a k jeho výskumu, ktorý vlastne sa uskutočňoval dokonca na Slovensku, pretože on pôsobil v Nitre. Poďme ešte späť do toho vášho príbehu, lebo to ma zaujíma, že teda vy ste sedeli pred tým domom, tam ste ako sa modlili, Pane Bože, niekoho mi pošli, a koho poslal Pán Boh? Ako fakt, to bol zázrak. Za mňa je to stále jeden zo zázrakov, ktorý sa mi v živote diali, a skutočne si myslím, že každý máme v sebe nejaké niečo, že keď o niečo požiadame, tak sa nám proste dejú tie veci, ale musíme byť v tom taký asi veľmi presvedčivý a silný.
lebo ja dosť aj robím s vecami, čo sa týka mysle a tak ďalej, tak viem, že už dá sa veľmi veľa na čo zamerať pozornosť, dokázať, a však veľa sa o tom teraz hovorí a rieši. A ja som fakt sa zamerala na to úplne, vtedy to bolo také spojenie, že ja som to fakt veľmi cítila. No a na to bolo pár dní, som išla si natankovať auto. Avšak vtedy som bola mladá dievča, ešte som mala nejakých 30, neviem už presne, ale teda ešte akože v tom rozkvete. A tiež som si myslela, že akože celkom dobre som vyzerala. Inak tak, ani teraz nevyzeráte odkvitnutá. Ďakujem, ale vtedy viete, akože, že tá mladosť a tak. A jak som tankovala, tak pristúpil ku mne taký veľmi, by som to nazvala, veľmi zvláštny človek. Ako fakt, keby ste ho videli, tak každý poviete, že je veľmi zvláštny. Bol 2 metre, bol obrovský chlap a taký jak nejaký tí mafiáni, by som povedala, taký vyloženie. A teraz ešte mal aj srbský prízvuk. A on mi povedal, že čo mi ide povedať, nie ako, že však ešte nejakí nápadníci vždy boli. A on mi povedal, že pani, vy ste chorá, vy ste veľmi chorá. A ja som ostala úplne v šoku, že toto mi ešte teda ozaj nejaký chlap nepovedal. A ja hovorím, že to fakt, že to vidíte na mňa. On, že áno, ja to vidím na vás, ale ja vám viem pomôcť. A toto, keď mi povedal, poviem vám, že v tom stave, akom som bola a že som stále rozmýšľala aj na to sebevraždovať, že fakt, že tak som si povedala, no čo sa mi môže horšieho stať, keď mi vie pomôcť, ja si nechám pomôcť. A to vtedy, v tom období, ja som sa fakt s nikým nebavila, že by som sa s cudzými ľuďmi, nemala som to vôbec v povahe, ja som fakt sa nebavila s nikým. A on, že tak, že on ma zoberie k jednému profesorovi a ten mi určite pomôže. Tak hovorím, poďme. Tak sme fakt z tej pumpy išli rovno tomu pánovi profesorovi a to bol pre mňa ďalší šok, pretože my sme došli do takého bytíku dvojizbového a tam sedel pán profesor a on bol tiež taký, no iný ako Slováci, povedzme si, on pochádza z Užhorodu a je Rusín, bol Rusín a bol taký úplne iný a bol taký zvláštny na moje pomery. Sedel tam taký, viete, že taký pánko. No tak som si pomyslela, no títo dvaja, keď mi nezoberú orgány, tak asi nič. Ale fakt, to bolo moje prvé. Ja som si povedala, vtedy sa to aj tak dialo, že sa písalo o tom, že tie orgány a tak. Ja hovorím, no títo určite ma zoberú na orgány. A on ešte, keď začal rozprávať jeho ruský prízvuk, tak to už ma tiež tak trošku znepokojilo, ale povedal som si, Pane Bože, je mi to už jedno. Fakt vtedy, v tej situácii, keď ste tak zle na tom, poviete si, že je vám to jedno. No a tak som sa usadila a neviem, či teda môžem pokračovať o tom, hej, na to že som čo sa sem stalo. prišla. Dobre. No a pán profesor, on bol taký, že on veľmi, veľmi aj vycítil z človeka, čo mu je, on mal tú danosť veľkú, že on aj z fotografie napríklad mal veľkú danosť. A on sa tak na mňa pozrel, ma tak prečítal a povedal mi, vidím, úsmev dole, dole kútiky, celé zle, štítna, celé zle, vidím, sadni. No, tak, ja dám ti olej, toto, ty budeš piť, dáš si 1 lyžicu denne a keď ti bude dobre, prídeš a povieš mi. Hneď mi začal tykať, on bol taký odporený a že dobre. A profesor sa volal Turianica, áno, Turianica. Povedali sme to už vôbec, lebo nejak som sa v tom... Myslím, že áno, že ste to raz už povedala. Povedala ja, že profesor je profesor Ivan Turianica a pôsobil vlastne v Nitre na univerzite. Až nakoniec vlastne pôsobil v Nitre. On pôsobil aj dlhé roky v Moskve. Ano. Ja len, že keby si ľudia chceli dať do Google, aby vedeli, že tu nerozprávame o nejakej imaginárnej postave. On bol veľký človek. Tu Žanet si vymyslela taký príbeh, že vystúpila na benzínke a niekde ho odviezli. Nie, čiže profesor Turianica pôsobil teda v Moskve, ale pôsobil aj v Nitre na univerzite. Ja som si ho dala dokonca preklepnúť, než som išla sem teda na tento rozhovor.
a rozprávala som sa s nejakými ľuďmi, ktorí pozerali aj na to, čo vlastne on za dielo za sebou zanechal a aj preto ma to oslovilo a aj preto tu vlastne sedím. Dobre, takže tento profesor s čudným prízvukom, ideme naspäť do toho dvojizbového bytu, teda vám dal nejaký olej, ktorý vám mal pomôcť tejto vašej situácii. Vy ste tomu uverili. Viete čo, ja neviem, či som tomu uverila, toto už fakt neviem, ale som si povedala, dal mi to, idem na to, čo mi iné ostáva, pretože, aby som sa ešte vrátila k tomu vyšetreniu pána doktora, on mi samozrejme nasadil hneď umelé hormóny na to, že mi zistil tú hypotyreózu. Lenže asi to tak malo byť, mne tie umelé hormóny robili veľmi zle. Proste, ja keď som si ich dala, ja som sa cítila ešte horšie. Ja som nechápala, ja som bola večer unavená, nebolo zle, ťažko, jednoducho, ja som ich prestala užívať. Nerobilo mi to vôbec dobre. No a tak som prišla k tomuto oleju a tak som si povedala, však za to nič nedám, dal mi ho, ešte mi ho aj daroval, taký zlatý bol. Tak som si začala užívať. A fakt, tuto môžem odprisahať, jak sa to udialo po týždni. To bolo ako... Dnes viem už prečo tak rýchlo. Po týždni sa mi udialo to, že ja som prvýkrát stála s tým pocitom, že niečo je inak. Že niečo je inak, že zrazu vidím slnko. Ja som sa začala usmievať, mne bolo lepšie. Viete, tá energia prišla do mňa. Taká tá úplne, že to, čo mi chýbalo, tá energia, a ja som sa začala tešiť zo života. A to bolo fakt po týždni, čo je až také nepochopiteľné, že po tých rokoch, že zrazu po týždni z jedného oleja sa mi takto sa začnem cítiť. Takže ja som bola taká nadšená, že som utekala okamžite za ním, lebo však tak sme sa dohodli, že keď sa mi niečo zmení, takže mám prísť za ním. A vtedy vlastne ešte bola taká srandovná situácia, že profesor býval 5 minút odo mňa peši. Že to bolo tiež asi nebola náhoda, lebo ja som potom bola u neho každý deň. Ja som chodila každý deň k nemu sa učiť, lebo on ma začal potom vlastne vyučovať, lebo ja som bola taká unesená z toho, že sa mi takto rýchlo pomohlo, že ma to začalo zaujímať. Že čo to je za zázrak, že mi takto sa uľavilo. Takže ja som začala potom pravidelne k nemu chodiť, vytvorili sme si nádherný vzťah a to sú zážitky do smrti, pretože profesor vedel krásne hrať na gitaru, vedel nádherne spievať. Okrem toho, aký bol vedec, tak bol veľmi ľudský, s obrovským srdcom. Takže až mi sa tlačia slzy do očí, že si spomínam na tie chvíle s ním. No, to bolo nádherné. A vy ste aj vlastne teda, musím povedať, že on už teda nežije, že zomrel. Pred rokom zomrel, takže je to pomerne čerstvé, ale vy ste nejak spolu, alebo neviem, ako ten príbeh pokračoval, dali do vedna tú receptúru tak, že je to vlastne dostupné aj pre ľudí, tak? To ja nemám s tým nič spoločné, to len on má všetky tieto práce. Ja som mu len pomohla to potom rozšíriť. V podstate ja som začala robiť tú distribúciu, lebo on ako profesorom bol proste nepoužiteľný v obchode a ja zase mám také vlohy, že viem porozprávať o tom a samozrejme na tom mojom príklade a potom začala som s ním vždycky chodiť ku klientom alebo klienti ku nemu keď chodili, tak ja som bola vždy pri tom a on mi to začal ukazovať, začal mi rozprávať o tom, čo tam je vlastne, ako to funguje na tých ľudí. Toto bolo veľmi zaujímavé pre mňa. Aj dodnes ľutujem, že keby som bola mladšia, tak určite by som išla študovať biochemiu, lebo je to úžasná veda, kde fakt vidíte na tých bunkách, čo sa tam deje. A takže ja som vlastne bola potom jeho pravá ruka dlhé roky. Dobre, takže on vyvinul niečo, čo je nejak patentované, alebo tak povedzme si inak, máme tu ten olej aj pri sebe, možno, že to mnohí poznáte, lebo nie je to že novinka, to už dlhé roky. To už je roky. Volá sa to Fortuna Vitae. Fortuna Vitae sa to číta, áno. Vitae sa to číta, tak to približím. A je tam pán profesor na fotke, kvôli tomu, aby sa rozlišilo, že toto je originál profesora Turianicu. Lebo začali sa, pokiaľ som počula, vyrábať rôzne, nazvime to patoky, ktoré sa tvária, že vedia všetko, čo tento olej, ale nikto vlastne nevie, či je to tak. Nechcem sa k tomuto vôbec vyjadrovať, lebo bolo to veľmi bolestivé obdobie a myslím si, že to prispelo aj k
úpadku pána profesora, pretože toto bolo jeho dieťa vedecké a viete si predstaviť, keď niekto obetuje tomu všetko, on bol kozorožec a on teda fakt, že tú vedu jedol proste a on 40 rokov skúmal tieto veci, má za sebou, zoberte si 400 svojich diel vedeckých, má 20 patentov, hej, no tak samozrejme, že potom, keď vidí, že niekto začal opakovať niečo, tak samozrejme, že ho to veľmi, veľmi ranilo. Ale hovorím, toto je už u mňa uzavretá vec, ja nechcem sa do zlých energií vraciať. Takže ja stojím si za týmto, viem, čo je za tým, bola som pri tom, viem, čo profesor robil, viem, ako on študoval a čo je za ním. Takže ja tu mám aj takú knihu, ste pripravili. A to je vlastne environmentálny jodový deficit a s ním spojené problémy, keby teda mal niekto záujem, kde práve profesor Turienica viedol ten tím. A takže takto to ukážem, neviem, či to bude vidno dobre na tú kameru. Takže to, dobre. Čiže vyvinulo sa tu niečo, čo vie pomáhať, asi nie úplne všetkým ľuďom na tejto planete, ale za vyskúšanie to stojí, takže čo všetko vie takýto olej pomôcť okrem toho, keď má niekto štítnu žľazu? No to, aby ľudia tomu rozumeli, tak musím k tomu dodať to, že ono sa povie, že nie všetkým, ale tá sranda je, že fakt všetkým. A je to práve preto, že my sme všetci z jodu, my máme všetci v sebe jod. Proste neexistuje žiadna forma tuto na svete, ktorá by nemala v sebe jod. Ani zvieratá, ani my, ani živá, ani neživá príroda. To je na tom to, čo on vlastne potom skúmal. A keď si zoberete, že jod sa v tele netvorí. To je veľmi dôležitá informácia, že ľudia vždy sa potom pýtajú, no dobre, ten jód, hej, a prečo iné veci, keď nám chýbajú, že ako to je s tými? Ja hovorím, áno, všetko je zle, keď vám chýba, ale keď vám chýba jód, tak to neprežijete. Bez jódu sa nedá žiť a nevie si ho telo vytvoriť. To je ten najväčší problém, prečo je toľko ľudí chorých. Lebo z tých chudobných oblastí, čo som spomínala, nie je jód v pôde, nie je v potravinách a automaticky nie je v tele. Hej? Čiže nemáme si ho ako získať ani vo vzduchu, není vo vode. A tu začína ten problém. A ďalej sa to preto tak vždy odzrkadľuje napríklad na ženách najviac, pretože žena, keď otehotnie, automaticky potrebuje zásobovať aj seba, aj dieťatko. A keď ho nezásobuje, a ona sa nezásobuje, tak tam dochádza k tým obrovským poruchám. Už plod môže mať poruchu, lebo jemu sa štítna žľaza tvorí už v 6. týždni a v 10. týždni už vyrába hormóny a už riadi rast vlastne. Všetko riadi už. Psychický a fyzický vývoj dieťatka je riadený týmto štítnou žľazou. Čiže čo viac si môžeme prijať a preto ja vždy hovorím tehotným, aby sa zásobovali jodom už predtým, lebo stále sa deje dokola to isté a stále to hovorím, ale vidím, že je to málo, takže verím, že aj týmto si pomôžeme, že viac žien to pochopí, lebo ako náhle oni otehotňujú, tak stúpne tá hladina TSH, čo som hovorila, v hlave hypofýza, lebo ona cíti, že štítna žľaza potrebuje viac hormónov vyrábať. A tu sa deje to, že keď nemá dostatok jodu tá žena, tak sa jej nevyrába a automaticky lekári nasadzujú umelé hormóny. Už tehotným automaticky. A to je tá veľká chyba, pretože samozrejme, umelý hormón nikdy nemôže riadiť tú štítnu žľazu tak, ako ju riadi sama štítna žľaza pomocou vlastných hormónov. Lebo toto dostávate zvonku umelé hotové hormóny a oni zastavujú činnosť tej štítnej žľazy a vlastne potom stúpa stále len, vám dávajú viac a viac umelých hormónov a štítna žľaza sa viac a viac odstavuje. A ja tu vidím práve, čo môžeme my urobiť lepšie, že veď keď si dáme organické formy jodu, ktoré sú prirodzené, telu prirodzené a začne si ich štítna žľaza si ich hneď vie zobrať, preto aj tá moja reakcia, že už po týždni som sa dobre cítila, lebo tá štítna žľaza si hneď zobrala ten jod a začala okamžite vyrábať. Aj ste schudli potom hneď? Áno, veľmi rýchlo som aj schudla.
To má veľké benefity, pretože sa vám zrýchli metabolizmus. A zrýchli sa metabolizmus či bielkovín, či tukov, či sacharidov, všetkého. A samozrejme sa vám začne napravovať všetko. Tak teraz čakám, že ľudia, ktorí začali húfne si chodiť píchať Ozempic, ktorý má neuveriteľné vedľajšie účinky. To je katastrofa. Nemôžeme my dve tu úplne že vyhodnocovať, ale už sú na to nejaké informácie aj z praxe. Áno. Tak húfne budú utekať, že chcú olej. Bolo by fajn, lebo skutočne sa im začne napravovať ten metabolizmus a to plus k tomu, čo ja teda nehovorím, že to je, ale je to zrýchlený metabolizmus. A veľa ľudí mi to potom hovorí, že vlastne veď oni začali chudnúť. Aj teraz mi nedávno jedna klientka hovorí, že Žanet, že môžem z toho chudnúť? Že môžeš, lebo sa ti zrýchli metabolizmus. Tak kde to ľudia nájdú? Ja zvyknem robiť takéto, že reklamné okienko, tak kde sa vy nachádzate? My sa nachádzame v Nitre, tam, kde bol aj profesor. Čiže fyzicky treba prísť ku vám. Fyzicky nemusíte, nie, ja mám e-shop, takže nie je najmenší problém si objednať u mňa na stránke, čo sa aj deje teda, chvála Bohu. www.olejprezdravie.sk. Páčil sa mi veľmi tento názov, že je to fakt olej pre zdravie a ja som veľmi pre dobré veci. Väčšinou nikdy nie som proti niečomu, ale proste za niečo. Ja som videla niekde, neviem, na sociálnych sieťach, že tento olej propaguje aj Dara Rollins. Mne to bolo, ani nechcem povedať, že nesympatické, ale podozrivé. Prepáčte, že to poviem takto. Ja vám vysvetlím, budete prekvapená. Lebo keď celebrity niečo propagujú, tak mi príde, že to je nejaká platený marketing a že to vlastne nefunguje. A ja som naozaj zvažovala hodnú chvíľu, že či zo Žanet rozhovor urobím alebo neurobím. Preto som si dala aj ten olej jednému biochemikovi vyslovene, že preveriť, že či to nie je nejaká naozaj nejaký marketingový trik, tak čo Dara Rollins za tento olej? No poviem vám, ako to vzniklo a budete prekvapená. Ja absolútne, Dara v tom nemala vôbec žiadne prsty, to je tá sranda. Totižto ona, neviem, či si pamätáte, ale bola kedy ona mala manažérku, ktorá bola ťažko chorá na rakovinu. A keďže... A ja som ho darovala tej jej manažérke. Lenže ona zomrela hneď už na to, ona už bola proste už veľmi chorá a bolo to neskoro. Nezomrela kvôli tomu, že si dala olej. Nie, to bolo fakt, že už bohužiaľ neskoro pred smrťou jej, ale sranda bola, že Dara, ako je ona aj veľmi na tieto veci, ona si to zobrala bez môjho vedomia, ja som to nevedela. Nie, áno, asi tak by som povedala, a bol tam môj leták. Ona si to naštudovala a teraz si zoberte, ja si to pamätám, jak dnes je to fakt, to sú tie veci, že ja som išla do Prahy na Deepaka Chopru. Poznáte Deepaka Chopru? No to je pre mňa, to bol tiež jeden človek, ktorý, zoberte si, že bol endokrinológ, bola kedy. On bol vyštudovaný endokrinológ, čo sa zaoberal štítnou žľazou. A ja samozrejme, jak už som bola v tom mojom, že som si vedela predstaviť, že teda, jak mu to ja poviem, lebo on tiež sa zaoberá veľmi kvantovou fyzikou a zaoberá sa spojením, čo mne sa veľmi páči, pretože ľudia dneska sú veľmi len psychicky, len riešia hlavu, viete, a oni všetko si vedia nakvantovať, čo je totálna blbosť. A nevedia sa uzemniť, vôbec nevedia ísť do zeme a jednoducho to telo, ten náš vlastne chrám, ktorý keď nefunguje, môžete si kvantovať, čo chcete, ste mimo. Tak ja som sa tešila na neho a že mu ak porozprávam o týchto veciach. A na to som mala telefonát. A volal mi nejaký chlap z Prahy. A hovorí, že prosím vás, že vy máte ten olej, že ja by som potreboval 6 kusov, to je jedno balenie, do Prahy. A ja hovorím, do Prahy? Hovorím, veď ja tam teraz idem, tak ja vám to nebudem posielať, prídeme tam a tam sa stretneme. A on mi hovorí, no jo, ale to není pro mne, to je pro Daru Rollins. Tak som ostala úplne hotová v telefóne, hovorím, fakt? Hovorím, tak to veľmi rada prinesem, pretože nech je akokoľvek, ale mne sa páči, že ona sa stará o to, že proste dáva si, hej, tie vitamíny, minerály a tak ďalej. Proste bola vtedy, to je už roky, zoberme si, hej. To, čo nie je jedna vec, ale vtedy ona fakt, že sa snažila proste išla takýmito tak prírodnejšie cestami. Išla skutočne, fakt, vtedy. A neboli možno iné možnosti. Ale teda zobrala si ho a takto vznikla naša spolupráca. Čiže bolo to, ja vám poviem úprimne, ja by som mu nevedela zaplatiť. Určite nie.
Lebo to mi bolo veľmi podozrivé. Ako vedela, ale to by ma stalo, že to by mne sa podľa mňa, neviem si to predstaviť, že by som ja investovala. Prečo? Nevidím v tom dôvod, lebo takto vám poviem. Chcem, aby sa to veľa ľudí dozvedelo, ale veľmi si vyberám spolupráce. Ako znie to možno, že čo som, ale nie. Kvôli tomuto. Kvôli tomuto, aby to nespadlo do nejakého, že je to reklama, že je to reklamný produkt a tak ďalej, pretože ja viem, čo je za tým, že ten profesor koľko sa narobil a koľkým ľuďom pomohol v živote. To sú stovky, tisíce ľudí, ktorým on pomohol v zdraví, takže moja idea bola, tá prvá fakt, keď som sa s ním zoznámila, že ja to dám ďalej, pretože ja viem takisto ukázať a hlavne stále spomínam ženy, týka sa to aj mužov, ale tým, že ja som žena a prešla som týmto, tak pre mňa sú tie ženy najdôležitejšie. Aby skutočne oni netrpeli tak, ako ja som trpela a môžu mať krásny život. A nemusia byť na liekoch, môžu byť zdravé a môžu sa venovať hlavne rodine. Takže tam je aj o tomto veľa. Hej. A v jeho diele pokračuje jeho dcera tu na Slovensku? Alebo ako to je? Nie. On... bola sranda, že on manželku mal doktorku, aj má, však ona žije, doktorka, ktorá je teraz tu v Nitre. Aha, či manželka. Manželka, ona je viroložka. Dceru má doktorku kardiologičku, syna, tohoto vnuka má doktora takisto. Čiže sama doktorská rodina, ale oni keď potrebovali tých klientov dať do poriadku, tak tí múdri chodili vždy za profesorom a brali si olej miesto liekov. Aj ona dávala, oni tam majú viac také benevolentné zdravotníctvo ako u nás a lieky sú u nich až skoro na poslednom mieste, by som povedala. V tom Užhorode. Aj v Užhorode, áno, v tej klinike a takisto v Moskve, povedzme si, že fakt tá ruská medicína, za mňa tá prírodná je úžasná, hej, tam je úžasných veľa vecí takže všetci fakt, čo boli napríklad srdcovo-cievne problémy, lebo toto profesor vždy hovoril, a to môžem povedať, to bola jeho prúpovidka, lebo on bol taký, veľmi bol zábavný, na jeho prednáškach sa ľudia veľmi bavili a on vždy hovoril, nie som Ježiš, ale na 90% vám môžem slúbiť, že nedostanete infarkt ani porážku. A to je akože silné slovo dnes, keď fakt, že zoberte si, koľko mužov má tieto srdcovo-cievne problémy. A ešte aj hovoril, že keď už mali niekedy, tak sa im to nevráti, pretože tento olej dokáže to, že tie cievy sú elastické, tie plagy sa vyčistia, automaticky sa zníži tlak, automaticky cholesterol sa vyrovnáva. Aj keď on mal rovnaký názor na cholesterol, jak pán doktor Hnízdil, ale povedal, áno, do určitej normy samozrejme treba, ale tiež vždy hovoril, že cholesterol je veľmi potrebný. Veľmi na všetky tieto metabolické pochody, ale pritom to sa spaloval, čo bolo dobre. Hej, a vyrovnávalo sa, takže skutočne aj toto je jeden z dôvodov, prečo aj tí muži by mali brať tento olej a ešte aj prostata, čo je výborné pre nich. Takže to je ďalší taký dobrý. Dúfam, že sa muži dopozerali až sem. Ešte, teda aj muži dopozerali až sem, alebo im ženy odkážu. Takže hovorili sme www.olejprezdravie.sk. Pri použití kupónu, aký dáme kupón? Dáme olej zdravie. Olej zdravie, všetko s veľkým. Olej zdravie, všetko s veľkým. Tak pri použití kupónu dostanete aj trochu výhodnejšiu cenu, tak nech sa páči, vyskúšajte a keď sa vám to bude páčiť, dajte mi vedieť, či to zafungovalo. Aký dáme kupón? Dáme olej zdravie. Olej zdravie, všetko s veľkým. Olej zdravie, všetko s veľkým. Tak pri použití kupónu dostanete aj trochu výhodnejšiu cenu, tak nech sa páči, vyskúšajte a keď sa vám to bude páčiť, dajte mi vedieť, či to zafungovalo. Chcela som sa ešte vlastne v rámci tohto rozhovoru spýtať aj na to, či takéto produkty vedia pomôcť, povedzme už deťom, alebo ako to je, čo sa týka vlastne toho zloženia. Je to výborné, že sa dá pomôcť už deťom. Vlastne je to o tom celé, keby sa začalo od detí, tak by sme mali tú úžasnú generáciu veľmi múdrych, inteligentných ľudí, keďže tam ide o to, že ten intelekt je tam zvýšený, keď berú tie deti a ja vidím na tých deťoch, už máme veľa detí odchovaných, ktoré fakt majú úplne iné myslenie, takže tam sa doporučuje od 3 rokov.
a vlastne sa to potom dáva podľa váhy a podľa, no áno, väčšinou podľa hmotnosti sa určuje, koľko sa môže dať toho jodu. Ono je najlepšie, keď sa začína vlastne od tých tehotných, lebo tí tehotné už dodávajú tomu dieťatku. Keď sa narodí, už je potom úžasné vlastne, že to dieťa je zabezpečené tým jodom a ďalej sa to takto deje. Hej. A tým pádom vlastne sa vyhýbajú nielen tomu kretenizmu, ako ste spomínali, tak to ako dosť vyšokovalo. No, to bolo... som ani nevedela, že bol takýto problém. Veľký. A čo sa týka také nejakej spolupráce s vami, že vy ste teda v podstate vám niečo bolo a vďaka tomu ste prišli na vaše nejaké že životné poslanie, by som povedala, lebo máte na tom postavenú aj firmu a živobytie, ale rozprávate sa o tomto aj s lekármi, teda, ale myslím s inými lekármi, nielen z rodiny Turjanicovej. Áno. No, poviem... Aký je ich postoj, pohľad? No, endokrinológovia odmietajú veľmi tento olej, dokonca to mi hovoria klienti, že keď prídu s tým, že by chceli ísť touto cestou, tak im povedia, že absolútne nie, neprichádza to do úvahy. Čo sa stalo aj profesorovi, že mal doktoranta, ktorý chcel na toto robiť prácu a išiel na kompetentné úrady, aby mu dali, aká je situácia na Slovensku, aké je jod a všetko toto, tak povedali, že u nás jodový deficit neexistuje a žiadne dokumenty mu nedajú. Takže to boli tiež také divné veci. No a pritom napríklad nedostatok jódu sa dá zistiť z moču. A to je 24-hodinový moč. A tam krásne vidíte, koľko je v moči jodu, podľa toho máte deficit alebo nemáte. Ale keď chcete si dať urobiť toto, tak je to obrovský problém. A nedá sa to ani zaplatiť? Dá sa to, ale napríklad, čo je také podivuhodné, že sa to dá urobiť napríklad v onkologickom ústave, hej? Čiže oni možno tušia, že tam je veľká korelácia s tým nedostatkom jodu, lebo napríklad, keď si aj naťukáte do internetu, tak nájdete, že sa robili výskumy na rakovinu prsníka, ktorá je u nás na prvom mieste v Európe. My sme na prvom mieste s rakovinou prsníka, čo je teda fakt, že dosť zaražajúce. A tam nájdete tie ženy, ktoré mali rakovinu prsníka, robil sa výskum, mali obrovský deficit jodu, nemali skoro žiaden jód v tele. Hej. Čiže zase tam je niečo také, že... Ale, hovorím, napriek tomu je veľký problém, lebo moji klienti niektorí chceli si to dať urobiť, aby zistili, že teda koľko majú toho jodu a nevedeli sa k tomu dostať. A ktorí si to dali urobiť, mám klientov, ktorí zistili a išli do Bratislavy, tak po pití už nášho oleja už boli mierne akože v dobrom stave. Si zoberte po pití oleja, že boli v strede niekde, a to už sa zasobili jodom. Hej? Takže ja si myslím, že stále je veľký problém s týmto, pretože sú plné endokrinologické čakárne, tam na termín musíte čakať minimálne pol roka, ak nie rok. Akože je to veľký problém. Moji klienti si už dávajú sami robiť testy na vlastné náklady. Takže je to také divné. No. Čiže fajn je si to takto nejak možno, že otestovať aj vo vlastnej režii, pretože a ten čas človeku nikto nevráti. Áno. Ten čas v tej nekvalite tej choroby človeku nikto nevráti. No, zaujímavé rozprávanie a vlastne zaujímavé aj to, že profesor Turjanica má za sebou kopec výskumov a skutočne tučnú knihu teda napísal na túto tému a mám tak pocit, že sa o týchto témach stále rozpráva ako keby len tak niekde v podpalubí potichu. To ja mám dlhodobý takýto pocit. Vážne a ešte idú veľmi proti tomu, ako fakt lekári absolútne nepripúšťajú inú možnosť, len umelé hormóny. Ani jedného ale z tých umelých hormónov mnohým býva zlé. Áno, býva zlé a viete, je to taký proces, že oni začnú s tou najnižšou dávkou a po 15 rokoch prídu klienti, ktorí už sú na 125-ke, 150-ke a totálne sú zničení, pretože má to veľmi veľa vedľajších účinkov. Stačí si prečítať leták, to nikto neklame, len stačí pozrieť tie vedľajšie účinky, ktoré sú. A keď by sa to dalo takouto formou vyriešiť, aspoň časti populácie a skutočne prevenciou, lebo moja idea potom bola, že dáva to každému a všade. Taká tá naivná predstava, že by sa to začalo od škôl
a že by sme tu mali inteligentné deti, lebo má to veľkú súvislosť s tou napríklad mentálnou retardáciou. Si zoberte, že v oblastiach, kde je zvýšený nedostatok jódu, všetci sú tam mierne retardovaní. Mierne retardovaní. A čo by sa stalo, keby teda všetci boli úžasne zasobení jódom? Skoro som teraz niečo aj povedala, no, ale áno, viem. radšej si odpustím, a tak nebudem to nejakým spôsobom pritvrdzovať, ale zaujímavá informácia. Je ešte niečo, na čo sme zabudli a čo by možno bolo fajn spomenúť? No ja si myslím, že to by sme tu sedeli veľmi dlho, pretože je to na veľmi veľa informácií je o tom. Ale ja si myslím, že na začiatok, že to asi bolo dostačujúce, že ľudia začnú možno zaujímať o to, začnú sledovať, čo im to môže spôsobiť a možno fakt, že pochopia, že táto cesta je oveľa lepšia, ako sa ľadovať tými liekmi. A záverečný odkaz ešte nejaký, keby sme vyskúšali niečo inšpirujúce od Žanet Kečkemetyovej na tomto mieste. Som ju s tým prekvapila. Áno, veľmi. A tak ja použijem jednu vetu od pána profesora, ktorú som milovala, ktorou vždy on končil nejaké svoje prednášky a to povedal, že kde je jód, tam je život. Tak myslím, že k tomuto už nie to treba ani nič viac dodať. Mojím hosťom dnes v podcaste Odznova bola Žanet Kečkemetyová a som veľmi rada, že som mohla za ňou prísť. Zároveň na tomto mieste chcem ešte aj ja takto osobne poďakovať všetkým vám, ktorí máte radi podcast Odznova, ktorí ho pozeráte, ktorým nevadia aj niektoré také možno iné témy, ako sú vo zvyku v iných, či už podcastoch alebo reláciách. Ja sa snažím vždy otvárať témy a otvárať také tie možnosti pohľadu na veci trochu z iného uhla. Nedávno som sa vyhlásila za luster a myslím to samozrejme v prenesenom význame, že sa snažím iba svietiť na témy a možnosti, ktoré tu sú. A kto už si čo z toho zoberie, to je na každom. Som veľmi rada, že mnohí z vás podporujete tvorbu podcastu Odznova aj finančne. Veľmi si to cením, pretože aj vďaka tomu potom môžem ísť a natočiť epizódu podobnú tej dnešnej. Ako sa to urobiť dá, nájdete vždy v opise videa, ale keď neviete, ako to urobiť, či už na herohero.co/odznova alebo iným spôsobom, napíšte mi na valachová@40plus.sk a ja vám veľmi rada poviem, aké sú možnosti a čo by bolo asi najlepšie pre vás. Aktuálne samozrejme zase robíme nejaké živé podujatia v Bratislave, takže veľmi sa na vás všetkých teším. To, aké podujatia aktuálne sú, vždy nájdete na www.40plus.sk a aktuálne podujatie vždy dávam do opisu videa, prípadne keď sa neviete v tom zorientovať, nech sa páči, napíšte mi. Mojimi hostiami budú manželia Bielousovi 13. marca, ale v čase odvysielania tejto epizódy už budú asi lístky vypredané, tak možno obratím pozornosť na to, že 10. apríla som sa dohodla s Gabrielom Pospíšilom, s ktorým som nedávno robila podcast na tému frekvencie a budeme sa rozprávať naživo a budeme vyrábať liečivé frekvencie priamo v Bratislave 10. apríla. Srdečne vás pozývam a informáciu o tom dám do opisu videa alebo mi napíšte. A to je už aj odo mňa pre túto chvíľu naozaj všetko. Želám vám krásne dni, plné zdravia a už sa teším, odkiaľ sa vám ozvem na budúce. Páčia sa vám témy Odznova podcastu? Chcete podporiť tvorbu, aby som mohla aj naďalej chodiť po Slovensku a Čechách, objavovať skvelých ľudí a témy? Pridajte sa na herohero.co/odznova alebo do členskej sekcie na YouTube. Rozhovory bez reklamy a aj bonusy. Pýtam sa aj za vás a rada to budem robiť aj naďalej.